Ahojte moji milí. Dnes vám chcem dať tip, ako sa odhodlať niečo urobiť, čo ste ešte nikdy nerobili, ako nabrať odvahu, vykročiť smerom, ktorým ste ešte nešli. Každý máme svoj spôsob a jeden taký overený spôsob ale je spomenúť si na váš minulý zážitok, kedy ste sa museli na niečo odhodlať, alebo chceli ste sa na niečo odhodlať, keď ste chceli nabrať odvahu a čo vám vtedy pomohlo, ako ste to vtedy zvládli. To je jedna vec. Druhá vec je uvedomiť si, že možno, že to už zvládol niekto iný, alebo že máte potrebnú podporu okolo vás, alebo že je tu niekto, koho sa môžete opýtať, alebo že niektoré veci môžete robiť svojim vlastným tempom a nemusíte ich robiť v tej rýchlosti, ako to robia iní. Takže spomeňte si aj na svoje minulé situácie a aj na svoje okolie a uvedomte si, čo vám v tomto momente môže pomôcť urobiť niečo alebo nabrať odvahu pre niečo, na čo sa chystáte a zatiaľ je to také pomalička, neviete, ako to zvládnete. Držím vám palce, ahojte!